Som pán Králiček. Ľudia ma poznajú vďaka mojim pojazdným kaviarňam. Kvôli pandémii som sa obával, že sa moja káva úplne vytratí z našich ulíc. Napriek tomu som sa nevzdal a teším sa na budúcnosť. Pripravte sa na budúcnosť už dnes a podporte váš biznis digitálnym balíčkom s terminálom v mobile až na rok zadarmo. Budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa.